Indicia je za sklom. Rybky! Ona predáva rybky! Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že tam nie sú rybky. Dobre sa pýtaš. Končím vždy tam, kde začínam. Janka, vy leziete, lozite? Aj. Tak je Spider-Manka. Je zo Slovenska? Nie. Oh. Muž herec? Muž neherec. Je to muž spevák? Nespevák. Poznáme sa osobne? Poznáte sa osobne. Predsa len ty, Maroš, si intenzívnejší. Ty si v Čechách skoro stále. Tak. Však ja som tam tak dosť. Tak čo tam robíš? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.